Dobrý deň, vážení priatelia. Dnes nebudeme začínať žiadnu novú tému. Chcem takýmto spôsobom urobiť takú malú nápravu. Dnes sa vrátime k videu, ktoré som už sem dával pár mesiacov dozadu. A to je zadávanie krajiny výjazdu a krajiny príjazdu. Dostala sa mi spätná väzba, či už tu cez kanál, v nejakých komentároch, či už priamo od ľudí, s ktorými spolupracujem, takisto aj v rámci nejakého školenia, ktoré prevádzkujeme. Ja som vo videu o zadávaní krajiny výjazdu a príjazdu hovoril, že pokiaľ mám vo vozidle inteligentný tachograf druhej generácie, prejazd cez hranicu sa zaznamenáva automaticky. To znamená, nemusím zastavovať, nemusím nič klikať, nemusím v podstate nič robiť, len jazdím a automaticky pri prejazde do inej krajiny mi cez GPS súradnice na ten tachograf, na tú tachografovú kartu zapíše, že som na tom a tom mieste prešiel cez hraničný priechod, prešiel do iného štátu, do inej krajiny. Spätná väzba, ako hovorím, sa mi dostala taká, že to nefunguje. Že to nie stále funguje. Že to niektorým ľuďom nefunguje, nezaznamenáva, majú problém. Problém nastal pri spolupráci tachografovej karty a inteligentného tachografu druhej generácie. Informácie, ktoré som ja ponúkol, ktoré som ja posunul vo svojom videu, boli informácie, ktoré som dostal ja. Školili sme sa, dostávali sme informácie o tom, že inteligentný tachograf druhej generácie, vozím sa, nerobím nič, prechádzam, funguje všetko. Až spätná väzba od vodičov, ktorých my školíme, s ktorými sa ja stretávam, nám ukázala, že to v praxi až tak veľmi nefunguje. Nefunguje to kvôli tomu, že tachograf druhej generácie potrebuje, aby ste mali novú tachografovú kartu. Pokiaľ nemáte novú tachografovú kartu, tak ten spôsob, aký som ja v tom videu o zadávaní krajiny príjazdu a výjazdu popísal, pri inteligentnom tachografe druhej generácie, bohužiaľ nie až tak veľmi funguje. Keď mám starú kartu, musím to robiť takým spôsobom, ako to robím pri inteligentnom tachografe prvej generácie. To znamená, že za hranicou, niekde na parkovisku musím zastaviť. Tachograf mi síce ponúkne krajinu, v ktorej sa nachádzam, do ktorej som prišiel, ale ja ju odkliknúť musím manuálne. Tak, ako som to robil pri inteligentnom tachografe prvej generácie. Bohužiaľ, to nefunguje, to automatické zadávanie, pokiaľ máte teda tú starú kartu. Pokiaľ mám novú kartu, pokiaľ máte tú najnovšiu tachografovú kartu, ktorá má už väčšiu kapacitu, ktorá by mala mať kapacitu 56 dní a viac samozrejme, ktorá plnohodnotne funguje, spolupracuje s tým inteligentným tachografom druhej generácie, bude vám to zaznamenávať úplne bezproblémovo, môžem jazdiť, nemusím zastavovať, nemusím tam nič klikať, nič nastavovať. Ale pokiaľ mám tú kartu staršiu, je potrebné na tom hraničnom priechode zastaviť a urobiť to klasicky manuálne. Ako viem, či mám dobrú, respektíve nemám dobrú tachografovú kartu? Akým spôsobom si to viem skontrolovať? Tachografové karty, nové tachografové karty, ktoré už bezproblémovo spolupracujú s tým inteligentným tachografom druhej generácie, sa vydávajú do obehu od dátumu, bolo mi povedané plus minus pár dní, 21.8. roku 2023. Takže pokiaľ máte tachografovú kartu vydanú po tomto termíne, je veľký predpoklad, že už máte tachografovú kartu novú, bude bezproblémovo s tým inteligentným tachografom druhej generácie spolupracovať a ja nemusím mať obavy, že mi tú krajinu výjazdu pri prejazde hranicou nebude automaticky zadávať. Pokiaľ máte staršiu tachografovú kartu, ktorá je vydaná pred týmto termínom, je predpoklad, že na ten tachograf kliknúť bude musieť zastaviť, lebo ten inteligentný tachograf druhej generácie s touto staršou kartou nechce až tak veľmi spolupracovať. Ako prídem na to, či mám alebo nemám dobrú tachografovú kartu, ako si to viem skontrolovať, tak hovoril som tu o nejakom dátume, že pokiaľ tú kartu mám vydanú po tomto termíne, respektíve nemám ju vydanú po tomto termíne, viem si takýmto spôsobom predpokladať, že mám alebo nemám novú alebo starú kartu. Ale v každom prípade zo zadnej časti, keď sa pozriem, v dolnej časti v
ľavom dolnom rohu nám signalizuje, mám tam zapísané kód, mám tam zapísaný taký kód E0002, respektíve E0028. A to je práve ten rozdiel. Pokiaľ tam máte 0002, je to karta stará, karta, ktorá s tým tachografom druhej generácie asi veľmi spolupracovať nebude. A je vydaná, predpokladám, pred tým termínom, o ktorom som tu hovoril, to znamená 21.8.23. Pokiaľ máte na tej tachografovej karte napísané E0028, už je to tachografová karta, ktorá je vydaná po termíne 21. august 23 a mala by bezproblémovo spolupracovať, fungovať s tým inteligentným tachografom druhej generácie. Spýtoval sa ma chlap, musím si tú kartu meniť? Musím to robiť? Ja to chcem, aby mi to zadávalo, aby som to nemusel zastavovať a podobné otázky, s ktorými sa stretávam, je to úplne vaše rozhodnutie. Je to na vás. Pokiaľ vám nerobí problém to, že ja zastaním na tom hraničnom priechode, naklikám si tam tú krajinu výjazdu, môžete tú kartu kľudne dopoužívať a môžete s ňou fungovať, až kým vám neskončí platnosť a bude vám to všetko zaznamenávať. Pokiaľ chcem to mať pohodlné, chcem to mať bezproblémové, chcem, aby mi to zaznamenávalo automaticky, pôjdem, vymením si novú kartu. Informácia, ktorej som sa zase dostal. Nemám ju overenú, ale môžem to riešiť formou nejakej reklamácie. Niekto mi povedal, že sa to dá, niekto mi povedal, že sa to nedá. Niekto mi povedal, že prišiel tam, povedal, nahlásil som stratu karty, dali mi novú tachografovú kartu. Áno, OK, máte novú tachografovú kartu, môžem bez problémov jazdiť s tým, že mi bude bez problémov zapisovať, nemusím nikde zastavovať, všetko bude zaznamenať automaticky. Ale pri takomto spôsobe výmeny tachografovej karty musíte počítať s tým, že tachografová karta, ktorú vám dajú, tú novú, bude mať platnosť iba po dobu, ako vám platila tá stará. To znamená, ak tá stará tachografová karta vám mala platiť ešte 1 rok, tak tú novú, ktorú vám vydali, tak vám bude platiť už iba 1 rok. To znamená, že zaplatíte znovu peniaze a znovu budete musieť vybavovať novú tachografovú kartu po tom termíne. Nehovorím, že to je správne alebo to nie je správne, je to rozhodnutie na vás. Chcem novú tachografovú kartu, chcem investovať do toho viac peňazí, aby som mal pokoj, alebo sa na to vykašlem, nechám si tú kartu starú, dopoužívam ju, kým mi to dovolí, kým to vlastne má svoju platnosť. Budem si klikať na ten tachograf, budem zastavovať na tej hranici. Je to rozhodnutie úplne na vás. A jeden aj druhý spôsob je úplne ok. Vy viete, akým spôsobom to chcete urobiť. Ja dúfam, že trošku som napravil tú situáciu, že som tam dal z môjho pohľadu nie mojou vinou informácie, ktoré neboli až tak veľmi pravdivé. Ale ako som hovoril, ako hovorím, prax ukázala, že to nebude fungovať, alebo nefunguje takým spôsobom, ako to každý ten prevádzkovateľ, predajca, školiteľ toho tachografu druhej generácie, väčšina z nich prezentovali. Bol som na 3 školeniach nám garantovali, že to takto bude fungovať. A nakoniec vyzerám za blbého, že som to takýmto spôsobom tam dal a nebola to pravda. Ja dúfam, že tieto informácie vám pomôžu a snáď som to uvedol na pravú mieru. Ďakujem vám za pozornosť, vážení priatelia. Majte sa pekne.